vo viacerých rozhovoroch ste tak zmienili vek kandidáta Milana Kňažka. Takmer 70-tník. Chceli ste povedať, že pán Kňažko už je predsa len na tú funkciu prezidenta troška starý? Ja som to dával Dával som to, aj som to potom vysvetlil v tom týždni, že to je práve že ten kontext, že sú kandidatúry, ktoré sú postavené na minulosti kandidátov. Toto som pre vás už urobil, tak prosím, voľte ma znovu. A ja som to dal práve do takej perspektívy, že ja sa o ten úrad uchádzam nie s tým, že toto som už pre vás všetko odrobil a teraz si zaslúžim úrad hlavy štátu, ale ponúkam vlastne zmenu